Poslednú dobu vidím čím ďalej tým viac trend vylievania farieb na plátno, že prídem, kopnem do seba prosecco, vyliem niečo na plátno a idem domov. A priznám sa, že mám z toho také zmiešané pocity, pretože mám pocit, že sa začína vytrácať ten rozdiel medzi kreatívnym zážitkom a atrakciou. Pre mňa už od vysokej školy to nebolo, že spravím bordel a idem domov, ale vždy som sa snažila tým ľuďom niečo predať, nejakú hodnotu na tých kurzoch, aby si niečo odniesli, aby sa niečo naučili a zároveň, aby odišli hrdí sami na seba, že dokázali vytvoriť proste svoje vlastné dielo, ktoré si namalovali. A možno preto ma trošku mrzí, že sa z tej kreativity stáva vlastne už len taký efektný koncept. A ďalšia vec, o ktorej sa veľmi nehovorí, je materiál a ten odpad. To je asi vec, ktorá ma trápi ešte viac, pretože keď si predstavím, že sa mi na tom plátne väčšinou zachytí iba nejakých 20-30% tej farby, tak mi to je úprimne ľúto, pretože my to máme v ateliéri úplne opačne. My premýšľame nad tým, ako ten materiál spotrebovať kvázi čo najefektívnejšie, ako to používame, kedy to používame a tak ďalej. A práve preto si myslím, že sa ku nám ľudia vracajú pravidelne, pretože Ateliér Praha spolu s Bratislavou majú dokopy okolo 40 až 50 tisíc návštevníkov, ktorí do dnešného dňa u nás boli a ktorí sa vracajú pravidelne. Nemusíme všetci milovať rovnaký typ zážitku, ale ja si myslím, že je na mieste sa opýtať, či chceme od tej kreativity iba efekt, alebo skutočný zážitok, ktorý vo mne niečo zanechá, pri ktorom sa niečo naučím. Prosím vás, napíšte mi svoj názor do komentára, pretože ma naozaj úprimne zaujíma, čo si o tom myslíte. A zároveň by som vás veľmi rada pozvala ku nám do ateliéru, pokiaľ si chcete užiť plnohodnotný večer s reálnym výsledkom. Tešíme sa na vás.